Vítajte. Učím sa. Ráno spím spod hlavy. Doteraz som to hádzal tak trochu bokom. Je to trochu zmena. Ale uvidím, snáď si zvyknem. Ako by to vypadalo, keby tam neskúsil dostať aj tomahawk. Je to tam. Vyskúšam to, skúšal som to teraz tak trošku nie bokom, ale z vrchu. Je to trochu zmena. Treba to zase potrénovať, natrénovať, ale sú tu pekne aj gerlachy, aj kópia bodáku. A tuto aj tomahawk. Takže čaute. Vidíme sa pri ďalšom videjku.